Vítam vás opäť na Cabaji, na stretnutie, ktoré voláme Kríž. Je to vysvetenie kríža, ktoré sa uskutočnilo 29. júna 2005. Všetko to začalo trošku skôr a práve preto chcem to zrekapitulovať, lebo doteraz som to nikdy takto nahlas nepovedal. Jano Svitek tu ešte nie je, ale však prídu Svitkovci. Ja som mu dal tú umeleckú slobodu s tým, že som chcel, aby Natálka išla s Katkou a s deťmi do Nitry. A spojené to bolo s tým, že Natálka mala smrteľnú chorobu, Katka mala smrteľnú chorobu a keďže sa z toho dostali, ja som mal zápäti na to tiež také problémy. Čiže som poprosil Jana Svitka, či by neurobil kríž. Rozmýšľal som nad tým, že by sme ho mohli aj stýčiť, ale rozhodujúce pre mňa bolo, aby ten kríž on urobil. Robil ho vyše 2 rokov a nakoniec sa to podarilo aj tak, že sme ho dali na to miesto a Jano Sucháň ho vysvetil. Nebolo to pre nič iné, ja som začal chodiť po tom všetkom, ako sa oni zachránili, aj do kostola. Dovtedy som nejak do kostola nechodieval. Takže s tým krížom nastali v našej spoločnosti, kamarádskej a rodinnej, veľké zmeny. Pretože Sucháň 29.2005 vysvetil. Martin Slovka v 2005. na záver roka priniesol očenáš, ktorý nás šokoval z Indie. Datujeme to pre nás ako spoločnosť 6. januára 2006. Samozrejme, že ten očenáš bol revolučný pre tých ľudí, ktorí sú veriaci. Prvému človeku, ktorému som to zaniesol, bol Jano Sucháň s tým, že som mu navrhol, aby začal on šíriť očenáš. Bohužiaľ sa tak nestalo. Druhému človeku, ktorému som to dal do rúk, bol Katkin otec. Ten ma veľmi milo prekvapil, v podstate až doteraz, pretože hneď ten očenáš udobril, povedal vetu, čo ma veľmi šokovalo, že celý život som sa modlil očenáš, že ja som to vedel, že to tak je, to tak nemôže byť. No až teraz som sa dozvedel tento týždeň, že ho vlastne poslal on vtedy hneď do katolíckych novín a oni mu ho vrátili s tým, že na to nereagovali. Že ho proste tak. Takže preto som vám rozdal ten očenáš. Samozrejme, že je tu väčšina z vás, ktorá sa ten očenáš od tých čas modlí. Pochopili sme to a je to úžasné v tom, že ja preto, poznáte ma, že od 66. roku všetko vyjadrujem v číslach. Tak som poprosil medca, poprosil som pani Svitkovú, poprosil som Martina. Každý mi to preložil do toho svetového jazyku, už túto novú verziu. Samozrejme, že očenáš, ktorý preložil Martin, bol najdlhší, lebo Nemci majú vždy der, die, das. Takže bolo to najviac písmen, ale čo je šokujúce, končilo to tým, sadkajte si Svitkovi, o vás tu je reč. Dobre, ďakujeme. Skončilo to tým, že očenáš skončil, či už vo francúzštine, či v nemčine, či v angličtine, táto Martinova verzia číslom 89. A keď si preložíte číslo 89, tak to je nekonečný najvyšší. A to je vlastne číselný kód, ako ja to volám, že číselný kód do neba, to je číslo do neba. A keď sa tento očenáš modlíte a viete, že čo sa deje, že naozaj sa tí ľudia uzdravujú. Takže ja by som, toto je tento úvod, som tak chcel dať dokopy, že chcel som potvrdiť tú správnosť toho očenáša. My sme to vedeli, ale sme to nezverejňovali. Teraz to zverejňujeme preto, že pápež v roku 2017 pred Vianocami sa nad tým zamyslel, že ten očenáš je zlý. A my, keďže so mnou do toho nikto nešiel, len vy, čo ste najbližší, že ste sa začali modliť, tak ja som ho zverejnil do knihy v roku 2010, keď vlastne
zomrel Martinko, zomrela moja mama, zomrela teta. V ten istý rok zomreli mi štyria blízki ľudia. Tak som potom v 9. roku, tak som potom v 10. roku urobil túto knižku, kde je aj o Martinovi písané, kde je písané o tom očenáši, aby sa to nejako zachovalo. O to mi išlo. No a chvála Bohu, v 2017 to pápež uznal a snáď sa bude celý svet modliť a nebudú sa stále odvolávať, že to je tam v Jeruzaleme už preložené v toľkých jazykoch, ale bohužiaľ zle, lebo proste ľudia, ktorí veria, sa boja o niečom pochybovať a z tohoto dôvodu nepochybujú o blbosti, ktorú sa doteraz modlili. Inak sa to povedať nedá. Takže nech sa páči, Danúka. Áno, áno, lepšie, ale sa bude lepšie vidieť. Hej. O Martinovi Soukalovi. Na Vianoce v roku 1950 v jednom dome pod zoborom sviečky na vianočnom stromčeku zažiarili oveľa jasnejšie. Ako by ich veselý blikot vyjadrovala radosť srdc rodičov, Ota a Zuzany, pretože 20. decembra prišiel na svet ich vytúžený syn, ktorému dali meno Martin. Martin na zoborských stráňach prežil najútlejšie detstvo a v starobilej Nitre začal chodiť do základnej školy. V prostredí popredkávanom krásou a históriou sa učil umeniu žiť a vytváral krásne priateľské pútá. Hoci bol malým chlapcom, svojim vnútorným čarom, slnkom v srdci a príjemným vzhľadom získal veľa kamarátov. Jeho priateľstva boli také pevné, že mnohé pretrvali po celý život. Aj na SVŠ, ktorá sídlila na Ruzvetlovej ulici, sa stal obľúbeným študentom, dobrým kamarátom a sympatickým človekom. Zaujímal sa o každé dianie, lákalo ho poznávanie neznáme krajiny, neznáme kraje a ľudí v nich. Po maturite sa prihlásil na vtedajšiu mechanizačnú fakultu VŠP a do okruhu jeho priateľov pribudli ďalší mladí ľudia nielen zo Slovenska, ale aj z Polska či Rwandy. Už počas stredoškolských štúdií si rád obúval túľavé topánky, cestoval do zahraničia, napríklad do Bulharska alebo bývalej Jugoslávie a po Slovensku, často stopom, ako väčšina mladých v tých časoch. Svoj sen o cestovaní mohol premeniť na skutočnosť až po ukončení štúdia na vysokej škole. Odcestoval do Rakúska, kde mal príbuzných, u ktorých trávieval stredoškolské prázdniny a zdokonaloval sa v ovládaní nemeckého jazyka. Po promóciách musel takmer každý absolvent stráviť rok vo vojenskej službe. Martin nerozumel tvrdému výcviku a nezmyselnému drillu, v jeho srdci horeli plamene lásky a porozumenia pre každého človeka. Nedelil svet na čierny a biely. Svet bol pre neho predovšetkým farebný, pestrý a veľmi zaujímavý. Rovnako ľudia. Svoje priateľstvo rozdával malým i veľkým, starým aj mladým, mužom aj ženám. Všetkým sa správal s úctou a obdivom. S osobným dozrievaním v ňom rástla túžba po cestovaní. V krajine obohnanej osnatým prútom to bolo ťažké. Preto po dosiahnutí vysokoškolského vzdelania odcestoval do Rakúska, kde sa rozhodol aj usadiť. Najprv pôsobil vo Viedni, obohatil svoje vzdelávanie štúdiom na strojníckej fakulte a súčasne si zarábal na živobytie. Učarovalo mu Horné Rakúsko a tak sa rozhodol, že tu vybuduje svoj domov. Bol voľný, slobodný, konečne sa mohol jeho sen o cestovaní stať skutočnosťou. Spoznal mnohé krajiny a veľa pekných, jedinečných ľudí. Nezaujímali ho len vonkajšie prejavy ich života v ďalekých krajinách.
chcel bližšie poznať ich cítenie, myslenie, filozofiu. Pri svojom putovaní sa dostal do exotickej Indie. Zaujal ho životný štýl Indov, ich život, ich pohľad na život, ich prirodzená múdrosť, náboženstva. V tomto prostredí spoznal, ako dokážu v pokoji a v láske nažívať ľudia rôznych vierovýznaní, a to sa stretol s dávnou, starobilou podobou modlitby Otčenáš. Jakub, kapitola 1, verš 13. Matúš, 4. kapitola, 3. verš. Lukáš, 4. kapitola, 13. verš. Boh nie je pokušiteľ. Život Indii ho naplnil novým poznaním a prehĺbil jeho duchovné cítenie. Stiec sa vracal do svojho domova plný nezabudnutelných zážitkov. Počase mu osud daroval krásnu mladú ženu, ktorá sa stala jeho láskou a družkou po celý život. Starala sa o neho v ťažkom období, keď do jeho života vkročila choroba. Jej krása a láska mu pomáhali do konca. Z ich hlbokého vzťahu sa narodila dcéra, ktorá si vo vienku priniesla všetky dobré vlastnosti oboch rodičov a Martina naplňala otcovskou hrdosťou. Jeho túlavé nohy ukončili svoje putovanie 13. januára 2009, aby navždy spočinul v milovanom Hornom Rakúsku. Martin Soukal odišiel, ale všade, kde bol, v každom, kto ho poznal, zostane jeho milý úsmev, príjemný hlas, žiarivé oči a fluidum, ktoré šíril okolo seba. Nezabudnú na neho jeho blízky, príbuzní, priatelia, a nezabudne na neho ani mesto pod zborom, kam sa rád vracal.